Čaute ľudia, toto video budeme natáčať. Čo idem natáčať? Áno, vlastne Roblox. Takže neviem, čo ideme hrať. Brookhaven asi nie hrozili, čo som už hrala. Čo také, že nové? Už viem čo. Tu mám hneď tu a to bude až kde tu vzadu celkom. Bo ideme hrať elementálne síly. Áno, to je dobré, ja to milujem, elementálne síly. Elementaltíciu. Pobestíciu. Napíšte mi do komentárov, kto má rád Roblox a túto hru, čo ideme teraz hrať. Ja som tu skoro všetky už mala schopnosti, takže neviem. Či asi Lexum. Jem toto. No, toto mám celý dom skoro. No, nemám ešte celý. Takto. Ale ja to chcem ísť odsáhnuť, tak to dorobím ten už dom. Takto. Happy. Bo aj tak by som potom možno ešte ani nestihala. No, však tu skoro ešte, no, iba druhé patrta, čo mám. Prvé si zoberiem toto, transformátor. No. Vyzerám, aké by som bol taký boháč. Jaký mám pek tam? No, je taký zlatý dráčik. Mám ešte zatiaľ 16, 20. No, idem. Nezabudnite dať na toto video like a odber. Co tu on robí? Vypani, ty debil. Equip. Mám meč, takže vypani. Tu nemáš čo robiť. Fuj. No. Padaj odsúď. Ty tu vypani, ty debil. Tu nemáš čo robiť. Prepáčte, že nadávam, ale dáme. Idem, nechcel som mať odísť. Tak, toto si zoberiem. Tu je zase. Ty mi chceš hrať nervy? Ale buď stúknutia, mňa to nezajíma. Mám toto. Mám tu zbraň, takže vypadni odsať. Píp. Mám 23. Zoberiem ten meč. Dobrý. Tak si zoberiem tento meč. Toto je čo? Liquid Path. Dobré, to je dobré. Nehodí a toto. Aj toto sa mi dobre hodí. To tady idem hned. 12, sa idem kúknuť, koľko mi bude trebať. Hop. Mám to čo kúpiť. Yes, sir. To sa kúpim. To už dobre. On je tu zase. Sereš môž. Chodíš head. Blbec. Tu ma oxiduje, musím kúpiť už strechu. Ešte neviem kúpiť strechu. Takže tu môžem. Som vyserá už späť. Prinesiem. On čo robí? Ma nechaj, to je môj dom. Netvaj. Debil. Tak ideme. Čo k tomu? Tam mám. No a teraz. Aha, nemám autocorrect. Nevadí, ale ja idem head. Bola tu všetci šikanujú. Balíček, idem zbierať tieto balíčky. Tu mám.
som to preletila. No teraz to mám žlté. Bip, bip, bip. Dobre. Máme tu na myš. Pozbieram všetky. Skoro maličky. Tu si. To ani sa nepáčili. Tekám od nich. Dobre, už som asi... Hamíka! Som asi všetko pochytala. Hej, dobre. Dobre, idem. Všet. Toľko veľa stváč. Nie, toto nechcem kúpiť. Toto. Aby som... Koľko to robíme? Dát. Toto ešte môžem kúpiť. Jup. Môžem to dať. Aha. Nie. Toto chcem. Čím toto čo? Dobre, toto. Toto je hádam dobré. Toto je aká super schopnosť. To kamene. To mi netreba. Toto a toto. Hamík. Pip. Tam je. Vypadne z neho peniaze, ale ja teraz peniaze nepotrebujem. Až keď budem menej... Oj, už sa bijajú, už idem. Už majú ho skoro celého dole. Nechcem hlavne peniaze na to. Takže musím. Penieži. No už tu viac penieží nie sú. A tu je pri mne jeden balíček. Nechcem spiť. Som veľmi rýchlo. No, už konečne mám ten spiť. Jeep. Dobre, toto je čo posledné. To je dobré, len si musíme neovládať. Dobre, tu mám, bežím rýchlo kúpiť to. To čo som... Už budem natáčiť iba 5 minút. Keď to... No, dobre, teraz to... Možno už stihnem to ešte. Celé toto všetko kúpiť. To stihnem. Vlastne to je tiež to. Nie, nestihnem. Nevadí mi. To mi absolútne nie.
Teraz musím ich robiť tretie poschodie. Toto kúpim a ešte. Zajtra neviem, či budem natáčať. Lebo zajtra ideme zo školy na Korčuliarsky do Trebišova. No, proste tam. Takže, tak. Takže neviem, či natočím. Mobil so sebou neberiem tam asi. Zoberiem moje hodinky, z ktoré mám veľa hry. Tak proste vám ich ešte zajtra ukážem. Toto kúpim, toto kúpim. Toto kúpim. Toto kúpim. Toto nekúpim už. Toto kúpim. Mne treba. Možno sa to zabíja. Toto rýchlo vypnem tak. Aby sa tu niečo nedostal. Ja si idem rýchlo po peňažky. Hamika. Čo ma pijú? Ma nechajte. Toto je. No. Niekam mi sa dá, že to takto je. To nevadí. Nie, ja som spala. Bíp. Hamika. Je to sekakustík. Čo môžem kúpiť? Toto môžem kúpiť. Toto môžem kúpiť. Portal Potion. Chcem. Toto. Tu ja ťa tiež zabijem. Choď. Vypadni na mňa. Nikdy sa nevísi. Tak. Speed Potion. Mám Portal Potion. For 1 chcem ísť tam. Speed. Naspidovaná. Jej, teraz behám kade chcem. Dobre. Ľudia, tak moc si rýchlo zbehnem. No nie. Ešte nekončíme. Nechcem byť. Aj to čo. Peňaž som zobral. Som tu mala skoro 1 milión. Nevadí. Bíp. Pôjdem tu. Nie, tu nechcem. Hop. Pôjdem rýchlejšie. Hop, cipsírap. Ešte nemám. To bude možno sa super dobu, to bude 1 milión zarábania. 100. Budem mať, toto budem mať už. Mám toľko tam. Aj toto už mám tam. Za chvíľu budem mať. Border Potion for 3. Neviem, ja som to nepatrí. Nie som.
No, takže mám milión hráčov. Tam viacej, tak. Tam 2 milióny aspoň. Dobre, 2 miliónky a odchádzame s 2 miliónami. Keby som v reálnosti bola taká, čo robil? Čo ma ten zamrazil? Debilnosť. Keby som bola mnoha, že by som mala 2 milióny, ale ja som bohatá. Ale nemám toľko. 2 milióny už nemám. Takže toto celé patro už vykúpim a tie končím. No. Ja som na takého poslala tú moju raketu a neviem ako. No nevadí. Idem ešte hore dokúpiť toto, čo mám. Len rýchlo zbehnem. Dole si po veci a vidím už hore asi v rebríku. Koľko mám 2? Dobre, to asi potrebujem viacej milióny. Nie. Sa idem kúknúť. Pekno. Počkať. A ja som ten rebrík nekúpovala, hoci, ale nevadí. Môžem to. Tu mi trvá 3 a ja mám 3. Idem tu. Tak a idem na takú stranu. Tam toho modrého máme niečo. Tam máte. OK. Co robí? No, a tu už mám. Tu mám 5 miliónov, už 6 vlastne. A idem rýchlo. Po toto, tu, kde je to? Tu. Musím vyjsť na ten rebrík. Koľko? Mám 0%. Dobre, čo? Dobre, ľudia. Tak, uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute, nezabudnite dať like alebo na toto video. Čaute, uvidíme sa v ďalšom videu.